ľudia drahí, poviem ja vám novinu. Poznám okrese Lučenec jednu malú dedinu. Sklárne je to malá dedinvočka, Zlatnom ju nazývajú. Je ona v celom svete známa, že tam sklo vyrábajú. Sú tam tri veľké úle zo samého šamotu, okolo nich majstri sklári naháňajú robotu. Sa tam nafúkuje, druhý sa tam ohýna kríže a ten tretí chudáčisko, ten sa z potu utiera. A kto neverí, nech tam zájde, nech pobeží do Zlatna.